Prajem pekné popoludne, vitajte pri sledovaní relácie Tak takto. Slovensko zásobuje Putinovú armádu a slovenskí colníci púšťajú do Ruska tovary, z ktorých sa dajú vyrábať zariadenia pre vojsko. Takéto titulky obleteli pred víkendom všetky slovenské médiá. Politici aj vedenie finančnej správy na ne reagovali tlačovými vyhláseniami a v stredu bude mimoriadne zasadať brannobezpečnostný aj finančný výbor Národnej rady Slovenskej republiky. V skratke, ide o to, že slovenskí colníci povolili vývoz materiálov dvojakého určenia, čo znamená, že z nich je možné vyrobiť tovar ako pre civilné využitie, tak aj pre armádne účely. Mali by slovenské úrady skúmať, kam putuje tovar dvojakého určenia? Ako funguje obchodovanie so zbraňami a materiálmi? Ako sa dá zaručiť, že zbrane či tovary neskončia v embargovanej krajine? No a má colník skúmať, na čo sa používa vyvážaný tovar, alebo je to úloha ministerstiev či dokonca tajnej služby? O obchodníkoch so zbraňami aj informáciách, ktoré štát zhromažďuje o tomto type podnikania, budem teraz hovoriť s bývalým riaditeľom rozviedky Slovenskej informačnej služby Igorom Cibulom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň. Pán Cibula, dajme na úvod krátky sumár toho, čo vieme, že sa stalo, alebo toho teda, čo bolo medializované, že sa malo stať. Tak tá informácia vlastne obsahuje to, čo zrejme, že investigatívni novinári dostali priamo z prostredia finančnej správy. Usudzujem o tom z toho dôvodu, že tie podrobnosti nemohli získať od nikoho iného, iba od niekoho, kto pôsobí na finančnej správe. Kladiem si otázku, že prečo to ponúkol novinárom. Čiže vy to vidíte, čítate ako nejaký vnútorný boj na finančnej správe medzi niektorými skupinami? Je možné aj takýto výklad. Netvrdím, že to je jediný výklad, ale myslím, že je to aj takto, že niekto proste týmto zverejnením týchto skutočností mierí treba aj na vedenie finančnej správy. Možno aj na Igora Matoviča ako de facto šéfa rezortu? Tak niekto si myslí, že ak proste sa v jeho rezorte Matovičom vyskytne takýto problém, takže to sa pripíšu ako zlé body Igorovi Matovičovi, ale takýto spôsob uvažovania by potom mohli aplikovať na každého člena tejto vlády. Nechajme teraz bokom to, že komu to prospeje zverejnenie takýchto informácií. Poďme si povedať, čo sa vlastne zverejnilo. Dozvedeli sme sa, že colníci, colný úrad, colná správa mali dávať pečiatky na vývoz materiálov dvojakého určenia. Tie materiály mali putovať do Ruska a boli vyslovené podozrenia, že mohli byť tieto materiály použité pri výrobe zbraní alebo nejakého zariadenia alebo zariadení, ktoré sa používajú na bojisku na Ukrajine alebo podporujú ruskú armádu. Toľko v skratke. A tam je zaujímavý ten jeden moment, že materiály dvojakého určenia. A to vás teraz poprosím ako človeka, ktorý rozumie problematike. Čo to vlastne je ten materiál dvojakého určenia? No, to je materiál, ktorý primárne sa nepoužíva v civilnom sektore, teda vo vojenskom sektore, teda v zbrojnej výrobe, ktorý je materiál bežného charakteru, ale možno ho použiť aj pri výrobe zbraní. Kedysi, keď vznikol ten pojem pred 20 rokmi, tak malo sa na mysli napríklad chemikálie, napríklad umelé hnojivá, z ktorých je možné vyrábať výbušniny, napríklad radioizotópy, z ktorých je možné vyrábať špinovú bombu a tak ďalej. Dnes môžeme hovoriť o každom materiáli, treba napríklad o mikročipoch, že ich možno použiť, treba napríklad aj v dronoch, ako nejaké servo systémy, to znamená pomocné systémy. S tými dronmi teraz taký detail, ale objavili sa informácie, že drony, iránske drony, ktoré používa Rusko na útoky na ukrajinské ciele, sa našli americké čipy od americkej firmy Texas Instrument, presne. A teraz možno poďte vysvetliť, ako tie Texas Instrument, tie čipy vyrábajú, kam všade ich dávajú, ako sa mohli tak dostať do Iránu, hej, kde je problém. Pokiaľ ide konkrétne o čipy tejto spoločnosti, tak dá sa povedať, že tie sú, patria medzi najrozšírenejšie vo svete, tak napríklad ako výrobky firmy Apple. Vieme, že veľká časť smartfónov, iPadov, MacBookov,
pochádza od firmy Apple a firma Apple vyrába a vyváža do celého sveta, tak takisto samozrejme aj Texas Instrument vyváža do celého sveta. A takéto výrobky sa potom cez z firmy z tretích krajín vyvážajú, respektíve kupujú sa v Iráne. Iný príklad je... Ešte to... vás preruším, ešte možno doplňme, že tie výrobky, alebo tie teda súčiastky firmy Texas Instrument napríklad sú súčasťou aj hračiek. Áno, detských hračiek. Tak. Čiže aj to sa dá, že napríklad nejaká tretia krajina alebo USA do Iránu zrejme tieto čipy nevyvezie napriamo, keďže je tam problém, ale môže to nakúpiť tá tretia krajina treba z nejaké hračky, doviesť to potom odtiaľ tej tretej krajiny do Iránu, tam sa to vymontuje a tam sa zmontuje ten dron, aj takto sa to dá? Tak pozrite sa, keď hovoríte o tých hračkách, tak tam naozaj pozrieme napríklad ten mikročip, to je v tomto prípade slúžil naozaj nejakému sérovému mechanizmu, takého na jednoduchý účel, ale bez toho jednoduchého sérového mechanizmu, povedzme ten dron, nemôže byť funkčný. Ja by som uvedol ale iný kurióznejší príklad. V posledných dňoch sa objavili správy, že vo veľkom sa vyvážajú elektrické odsávačky materského mlieka. Vyvážajú sa do Uzbekistanu, do Turkmenistanu, kde vývoz vstúpol 6-násobne oproti minulému roku. Tak možno sa tam rodí viac detí v Uzbekistane. A pochopiteľne, že odtiaľ potom sa podobnými cestami cez zase tretie krajiny to vyváža do Iránu. Takže vidíme, že tá elektronika... Tá odsávačka materského mlieka tiež obsahuje nejaký čip, ktorý sa dá použiť ako materiál dvojakého určenia. Ja som nemal v ruke takú odsávačku, už to nepotrebujem, ani moja manželka. Ja už mám veľké deti. Ale áno, dnes už tieto odsávačky sú iné nejako, kedysi boli tie... Balónikové. Áno. Tak vidím, že to poznáte. No, ale tiež už to bolo dávno. Čiže vlastne takýmto kurióznym spôsobom sa tie čipy naozaj môžu dostať niekam. No a teraz poďme sa vrátiť naspäť k tomu nášmu slovenskému príbehu, lebo slovenským colníkom sa dáva za vinu, že cez ich ruky prechádzali nejaké materiály toho dvojakého určenia, ktoré normálne dostali pečiatku a vyviezli sa. A ja sa teraz chcem pozrieť na celkovo na systém. Ako sa vlastne obchoduje so špeciálom, teda so zbraňami, s výzbrojovým materiálom, ale aj s týmito materiálmi dvojakého určenia. Akým spôsobom štát možno si zabezpečuje informácie alebo ako vydáva povolenia, aby sa nedostalo niečo, kam sa nemá? Ja by som začal takú poznámku, že možno je chyba, že sa k tejto téme vyjadrili aj politici, ktorí o tom vlastne nič nevedia. Pretože keď sa pozrieme na zákony, ktoré upravujú tieto aktivity, tak vidíme, že tam kľúčovú úlohu zohráva ministerstvo hospodárstva. Ministerstvo hospodárstva má na tento účel aj jeden osobitný útvar. Ale samozrejme, okrem ministerstva hospodárstva, všeobecne, čo sa týka vydávania licencií na zbrojné výrobky, ďalej... Rozhoduje sa na základe stanovisk ministerstva zahraničných vecí, ministerstva financí, ministerstva obrany a Slovenskej informačnej služby. Vrátane ministerstva obrany, tam je aj vojenské obranné spravodajstvo, áno, hej? Áno, tam, lebo to vojenské spravodajstvo je rezortná spravodajská služba na rozdiel od Slovenskej informačnej služby. Samozrejme, že takým bezprostrednými činiteľmi v tomto procese sú ministerstvo hospodárstva, ministerstvo financií a Slovenská informačná služba. Slovenská informačná služba tá vlastne zisťuje, či ten partner, od ktorému vyvážame nejaký materiál, nejakým spôsobom neparticipuje na zbrojnej výrobe v krajine, ktorá koná proti našim záujmom. Samozrejme, že Slovenská informačná služba nepracuje iba s informáciami, ktoré získal agentúrnou sieťou, ale aj s informáciami, ktoré poskytujú iné spravodajské služby, pretože zdieľanie informácií medzi spojenickými krajinami NATO je jedna z metód, ako získava Slovenská informačná služba informácie, ktoré sa týkajú tých regiónov, kde nemá vlastné agentúrne siete. Teraz do toho trošku vstúpim, taká malá odbočka, ale vy ste povedali, že aj iné zahraničné služby môžu participovať na získavaní takýchto informácií. Boli také náznaky, alebo z toho, čo všetko bolo medializované a povedané vo verejnom priestore k tejto kauze vývozu materiálov dvojakého použitia,
že by teoreticky zdrojom informácií pre naše médiá mohla byť nejaká zahraničná tajná služba. Ako bývalý šéf rozviedky, viete, ako fungujú procesy. Myslíte tak si, že je to možné? O tom si dovolím seriózne zapochybovať, pretože vzťahy medzi Slovenskou informačnou službou i vojenským spravodajstvom a ich partnermi v spravodajských službách krajín NATO sú také, že žiaden partner SIS a vojenského spravodajstva by si nedovolil osloviť kohokoľvek na Slovensku a poskytnúť mu informácie takého druhu. Vždy na výmenu informácií sa používajú na to určené kanály, a to jednak prostredníctvom liezenov, teda styčných dôstojníkov, ktorí sú u nás, alebo prostredníctvom našich dôstojníkov v tých štátoch, alebo inými kanálmi. Myslím si, že to skôr tá informácia, ktorá sa objavila v našich médiách, slúžila na zakrytie toho, že tie informácie pochádzali z prostredia finančnej správy. Ste si takmer istí, ako na vás pozerám, že tie informácie neprišli zo zahraničnej tajnej služby, ale že sú domáceho pôvodu a že ten únik treba hľadať tu. Áno. Uh-huh. Poďme naspäť k tej komisii, ktorá vlastne posudzuje ten tovar. Komisia ale posudzuje také zákazky, ktoré majú vyšší objemový charakter a ide, povedzme, napríklad o závažného adresáta. Ale je to ešte jeden systém schvaľovania. Bežne, ak vyvážate nejaký taký tovar, tak na to existuje elektronický systém, elektronická prihláška. To znamená, že vy jednoducho si stiahnete na webovej stránke formulár, vyplníte ho a odošlete to na finančnú správu, respektíve ministerstvo hospodárstva. A potom na základe údajov, ktoré vy uvediete, koná ministerstvo hospodárstva, respektíve finančná správa a rozhodne, či tento konkrétny výrobok môžete alebo nemôžete vyviesť. Ja sa teraz vrátim k tomu, čo nedávno povedal minister obrany Naď, ktorý povedal, že tento problém, ktorý otvorili médiá, je buď problém, ktorý má charakter systémový alebo personálny. Ja si myslím, že správne povedal, že ide o systémový problém, že tu, kde si je diera v našom bezpečnostnom systéme, to znamená, že nemáme prostriedky, aby sme sa pozreli na tie druhy tovarov, ktoré sa napríklad deklarujú cez ten elektronický systém a nikto nemá už možnosť rozhodnúť o tom, či napríklad tie guličkové ložiska sa budú používať v Bielorusku, lebo viete, v Bielorusku sa vyrábajú transportné časti, teda dopravné časti rakiet, ktoré vyrábajú sa v Rusku, Iskander, pretože to sú vlastne transportéry, tie sa vyrábajú v Bielorusku a na tejto transporty v Rusku sa potom montuje proste tá ďalšia časť toho systému, to znamená odpoľovacia rampa, z ktorej sa odpoľuje raketa. A vlastne tam tie guľočkové ložiska takisto môžu ísť do tých mechanizmov, hej? Presne tak. Ináč chcem ale povedať, že pokiaľ ide o tieto guľočkové ložiska, tak 6. októbra Európska únia vydala obrovský siahodržný zoznam tovarov, ktoré patria do kategórie dvojitého určenia. To znamená, nemôžeme ich vyvážať. Neviete náhodou, či sú tam aj tie odsávačky materského mlieka? No, to som tam nezachytil. Je to obrovské, niekoľko tisíc. Je tam napríklad stavebná oceľ. Sú tam aj gulička do rôznych guličkových ložisk a tak ďalej. Ale to bolo vydané iba 6. októbra. A tieto veci prebehli ešte predtým 6. A tieto boli skôr. Tak je možné, že napríklad aj táto skúsenosť viedla k tomu komisiu. Ale inak myslím si, že mali by sme my u nás na Slovensku sa zaobrať tým, ako by sme nejakou ad hoc skupinou zachytili tieto úniky. Teda nechcem povedať, aby vznikol nový orgán. Postačila by napríklad zdieľanie informácie. Zdieľanie informácie to je inštitút, v rámci ktorého sa zainteresované orgány ochrany štátu informujú o tom, proste, čo prebieha ich informačnými sieťami. Môžem sa opýtať, lebo vy ste povedali, že je tam ten zoznam zo 6. októbra, ktorý Európska únia priniesla, ten zoznam je siahodlhý a teraz
Tá predstava, že niekto bude na tej finančnej správe alebo na tom colnom úrade sedieť a bude mať pred sebou ten zoznam a teraz to bude porovnávať kus po kuse a napríklad z toho vypadne potom trebárs tá odsávačka, hej, teraz to už veľmi ako idem do konkrétnych vecí, z ktorej sa dá tiež niečo vyrobiť, nejaký druh dronu alebo niečo podobné. Nebolo by možno lepšie akože áno porovnávať, ale na druhej strane možno tajné služby nemali by vyvinúť väčšie úsilie, aby monitorovali a hľadali možno aj takéto tie únikové cestičky, áno, tu na, ako sa to celé obchádza. To je správna otázka, ktorý už viete, lebo odsávačka, ktorá sa vyváža treba napríklad z Chorvátska do Tadžikistanu alebo niektorej inej bývalej sovietskej republiky, tak to samo o sebe nemusí vyvolať proste žiadne podozrenie ani domnienku. Takže tu v tomto smere by bolo dobre, keby spravodajské služby väčšou mierou participovali na vyhodnocovaní takýchto tovarov a aby spolupracovali s agentúrami, spravodajskými agentúrami našich spojencov. Ja by som chcel poznamenať, že my máme v rámci Slovenskej informačnej služby Národné centrum bezpečnostnej informácie, ktoré sa orientuje na informácie z oblasti boja proti terorizmu. Vzniklo v roku 2013, keď sa boj proti terorizmu považoval ako za taký kľúčový bezpečnostný problém. Myslím si, že to by mohol byť model pre vytvorenie, opakujem, ad hoc skupiny, nie nové inštitúcie, kde by sa povedzme napríklad posudzovali informácie najnovšieho typu, pretože niektoré informácie, ktoré prichádzajú, sa objavia skôr v médiách, než ich zistia spravodajské agentúry, ale práve preto, že spravodajské agentúry pracujú aj s tzv. Otvorenými zdrojmi, tak spravodajské agentúry by mohli to vyhodnocovať a potom dávať proste informácie ministerstvu hospodárstva, aby usmernilo finančnú správu. Keď sa na toto pozrieme, pán minister Naď skonštatoval, že teda je to problém. Celkovo tie konštatovania našich politikov boli také, že toto je veľká hanba, problém, že Slovensko opäť lieta v nejakej takejto záležitosti. Ale aby sme boli úplne féroví, Nemecko. Prípad Nemecka, ktoré nejaká firma dodáva plynový koncentrát, alebo koncentrát do Gazpromu, z ktorého sa robí letecký benzín. Čiže áno, toto ako nie je zrejme jediný príbeh, to, čo sa na Slovensku stalo. Ja by som vás doplnil, že nedávno americká spoločnosť CNN, televízna spoločnosť, priniesla informáciu, že niekoľko amerických firiem vyrába súčiastky, ktoré používa Irán. Táto spoločnosť tiež informovala o tom, že aj v iných krajinách sa vyrábajú súčiastky, ktoré sa používajú na výrobu vojenských prostriedkov. Takže nie len my sme tou škvrnou na štíte NATO, ale je veľa takých krajín. To znamená, chcem tým povedať to, že tento problém je problém akútny všeobecne. Nie je to slovenské špecifikum. Dobre, ale je to riešiteľné, lebo zatiaľ sme sa dopracovali k tomu, že vyrobil sa nejaký zoznam. Predpokladám, že ten určite nie je konečný, lebo vždy sa nájde niečo, čo sa dá použiť aj ako dvojaké určenie. Ja by som zašiel ďaleko do histórie. V 50. rokoch, keď sa začala studená vojna Spojených štátov, vznikol orgán, ktorý mal skratku COCOM. To bol orgán, ktorý vlastne kontroloval vývoz všetkého tovaru zo Spojených štátov do komunistického bloku. Napríklad kontroloval aj vývoz softvéru pre predpovedanie počasia. Vy mi poviete po otázku, prečo? Pretože predpovedanie počasia je dôležité pre prevádzku vojenského letectva. To znamená, že keby sme sa pozreli do fungovania tohto, to bol obrovský systém, to nebol len nejaká komisia, kde si povedali, že toto schválime, toto neschválime. To bol celý systém, kde boli inštitúcie, ktoré prevarovali, ktoré výrobky sa môžu vyviezť do komunistických krajín a ktoré nie. To znamená, že v tomto smere mali by sme si naštudovať tie niektoré technológie previerky, ako fungovali vtedy a možno tam by sme našli inšpiráciu aj pre taký systém, ktorý potrebujeme u nás. Čiže ja znova sme v tej situácii, že máme tu dva bloky, ktoré sú vo vojne, tak ako predtým to bola studená vojna, teraz je to riadna vojna horúca de facto. Čiže opäť sme tam, že budeme vytvárať nejaký systém, z ktorého vieme to urobiť tak, že sa nič nevyvezie. Prvorade nie je vytvorenie systému, ale keby sme sa napríklad zdokonali v takej veci, ako je
súčinnosť jednotlivých štruktúr bezpečnostno-spravodajskej komunity. Pretože medzi jednotlivými zložkami bezpečnostno-spravodajskej komunity, to znamená, zaraďujem tam napríklad aj Národnú kriminálnu agentúru, nie sú také vzťahy, aké by mali byť, aby vzájomne proste kooperovali a vzájomne si vychádzali v ústrety. Skôr budú navzájom si robiť úniky informácií. A s tým súvisí, ale samozrejme aj zdieľanie informácií. Lebo keby si vymieniali informácie, respektíve keby boli prítomní v toku informácií tých partnerov, tak by tak sa dostali k tomu, čo je dôležité z hľadiska napríklad ochrany pred vývozom materiálu dvojakého určenia do krajín, ktoré povedzme, že sú nie nám naklonené. Ja by som urobil jednu poznámku. Ruská federácia zaradila Slovensko medzi nepriateľské štáty. Teda môžeme tak špekulatívne povedať, že s Ruskom sa nachádzame vo vojnom stave. Nie síce v medzinárodnoprávnom zmysle, ale Rusko nás považuje za nepriateľský štát, takže mali by sme všetko, čo sa týka našich obchodných vzťahov s Ruskom, chápať z tohto pohľadu. Ďakujem pekne. Ja som zvedavá, ako bude pokračovať to zasadanie výborov na pôde Národnej rady branobezpečnostného aj finančného, kde predpokladám, že sa dozvieme viac tento týždeň. A zatiaľ vám ďakujem a dovidenia. Dovidenia.